V tomto zimnom čase je najlepšie učiť sa programovať. Pomôcť vám môže v tom séria Programujeme s Yetim, podséria Vakata slovenskej. V tejto sérii, veľmi, veľmi teoretickej sérii, sa dozviete, konečne sa dozviete, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás cvičenie, alebo cvičenia, uvidíme, ako sa mi bude dariť v kapitole zložené výrazy. Teória je za nami, takže prvý level. Na riadku 1 deklarujeme premennú ing hodnotou. Tejto funkcie bude hodnotou tejto premennej bude referencia na funkciu. Začíname vytvoranie tej funkcie. Definícia funkcie začína na riadku 1. Premenná ing, názov napovedá, že to bude inkrementácia, čiže zvyšovanie hodnoty premennej o 1. Názov premennej na riadku 4 double, to je double, takže táto funkcia bude zdvojnásobovať hodnotu parametra a. Opäť si najskôr vytvoríme funkciu, definícia funkcie začína na riadku 4, tú funkciu priradíme do premennej double, hodnotou tej premennej bude referencia na túto funkciu. Máme tu ešte jednu funkciu na riadku 7, opäť začneme vytvorením funkcie na riadku 7, premenná sub, názov naznačuje odčítanie, hodnotou tejto premennej bude referencia na túto funkciu. Sme až na riadku 11, kde máme tri funkcie na rovnakej úrovni a nakoniec máme metódu lock. Keď máme funkcie na rovnakej úrovni, začíname pekne zľava doprava, musíme si teda zapamätať až tri výsledky. Keď voláme funkciu, musíme myslieť na zadné vrátka, kam sa vrátime. Do zásobníka volaní vložíme 11. Tam sa chceme vrátiť na riadok 11. Pri volaní funkcie vždy vytvárame nový frame. Všetky tie funkcie majú parameter a, takže budeme tu mať premennú a. Argument je 1. Hodnotou tej premennej a bude jednotka. Všetko máme pripravené. Môžeme vykonať telo funkcie. A hneď aj vraciame výsledok. Ačko je jednotka, 1 plus 1 je 2. Takže frame už nebudeme potrebovať, zničíme ho a s výsledkom 2 sa vraciame na riadok 11. 11 vyberieme zo zásobníka volaní. Pamätáme si dvojka. Ideme volať funkciu dvojnásobok s argumentom 2. Návratovú hodnotu si uložíme do zásobníka volaní, stále to bude 11. Opäť si musíme vytvoriť frame, premenná to bude Ačko, tento raz tam vkladáme dvojku. Primitívna číselná hodnota 2. Môžeme vykonať telo funkcie, vrátime dvojnásobok toho argumentu. 2x2 je 4. Tu sme mali dvojku, tu máme štvorku. Môžeme zrušiť frame. S tou štvorkou sa vraciame na riadok 11. Takže ten riadok 11 vyberáme zo zásobníka volaní. Voláme funkciu s argumentom 3, funkciu sub. Do zásobníka volaní si uložíme do tretice 11. Vytvárame si nový frame do tretice s premennou a. A tento raz tam vložíme hodnotu 3. To je hodnota tohto argumentu. Primitívna číselná hodnota 3. Môžeme ísť do tela funkcie. 3 minus 1 je 2. Tá dvojka sa aj vráti. Takže už nepotrebujeme tento frame a
dvojku, vraciame na riadok 11. Riadok 11 vyberieme z zásobníka volaní. No a teraz tu sme mali dvojku, tu máme štvorku, 2 plus 4 je 6 a tu sme mali dvojku, 6 plus 2 je 8. Takže log. A ak som to dobre spočítal, tak to je 8. Dobre. Prechádzame na riadok 12. Tu máme vnorené volanie. Najskôr voláme sub 3. Do zásobníka volaní budeme teraz 3 krát vkladať 12. Číslo 12, tam sa chceme vrátiť. Vytvoríme si frame. Opäť tam bude stále ačko. Žiadnu inú premennú okrem toho parametra A tu nemáme. A do ačka vkladáme trojku. To je hodnota toho argumentu. Trojka. Tak najskôr voláme tú funkciu sub 3. Telo máme tu, takže vrátime 3 minus 1, dvojka. Vraciame dvojku. Ničíme frame. Tú dvojku chceme vrátiť na riadok 12. Vyberieme 12 zo zásobníka volaní. Takže sub 3 sa nahradí návratovou hodnotou 2. Teraz voláme double s návratovou double s argumentom 2. Takže double s argumentom 2. Do zásobníka si uložíme 12. Tam sa chceme vrátiť. Vytvárame frame. Premenná A. A argument bol 2. 3 minus 1 je 2. Tak. Môžeme ísť na telo funkcie double. To máme tu. 2 krát 2 je 4. Chceme vrátiť štvorku. Frame už nepotrebujeme. Vraciame sa na riadok 12. Vyberiame 12 zo zásobníka volaní. Takže 2 krát 2 je 4. Teraz ideme volať inkrementuj s argumentom 4. Dnes sme dostali tak, že najskôr tá prvá funkcia nám vrátila dvojku, double nám vrátila štvorku. Takže increment s argumentom 4 voláme. Chceme sa vrátiť na 12. Vytvárame si frame. Parameter je Ačko, takže premenná bude Ačko. A momentálne je hodnotou tejto premennej štvorka. Táto funkcia nám vráti 5, 4 plus 1 je 5. Pamätáme si 5, frame už nepotrebujeme, pretože sme natrafili na return, funkcia končí. Ničíme frame, výsledok vraciame na riadok 12, 12 vyberáme do zásobníka volaní. Takže teraz do konzoly vytlačíme tú 5. Môžeme si to ešte overiť. Sub 3 nám vráti dvojku. Double 2 nám vráti štvorku. A ink tej štvorke pridá ešte jednotku. Takže 5. Takže log. 5. Prvý level je za nami. Prechádzame na druhý. Na riadku 1 máme opäť deklaráciu premennej a na druhej strane je opäť funkčný výraz. Keď je na pravej strane funkčný výraz, začíname vytvorením funkcie. Definícia tej funkcie začína na riadku 1. Vytvárame premennú double. Názov napovedá, že to bude dvojnásobok. Hodnota tej premennej je referencia na tú funkciu. Teraz ideme až na riadok 4, pretože pri deklarácii nás telo nezaujíma. Telo nás zaujíma až
pri volaní tej funkcie. A na riadku 4 máme opäť dve funkcie na rovnakej úrovni a potom log. Začneme zľava doprava, takže voláme double 1. Zapamätáme si, kam sa chceme vrátiť, na riadok 4. Štvorku uložíme do zásobníka volaní, vytvoríme si frame, tentoraz tam bude stále premenná x, bude sa meniť len hodnota tej premennej, takže začíname s jednotkou. Môžeme ísť do tela funkcie, vraciame hodnotu 1 krát 2, čiže 2. Po return funkcia končí, ideme po sebe upratovať, ideme upratovať po tej funkcii, zničíme frame a vraciame sa na riadok 4, štvorku vyberáme zo zásobníka volaní, takže double 1 nám vrátilo dvojku. Teraz ideme volať funkciu, tú istú funkciu s iným argumentom, s dvojkou. Do zásobníka volaní si uložíme tam, kam sa vrátime, na štvorku. Vytvárame si nový frame s premennou x. A tento raz je hodnotou argument 2. Vykonáme telo funkcie. Vraciame hodnotu 2 krát 2, 4. Už nepotrebujeme tento frame, tak ho ničíme. Výsledok vraciame na riadok 4. Štvorku vyberiame zo zásobníka volaní. Takže tu sme vrátili dvojku pre túto funkciu. Pre túto funkciu sme vrátili štvorku. 2 plus 4 je 6. Log číselná hodnota 6. Ideme na riadok 5. Tu máme až 4 vnorené funkcie. Začíname s touto funkciou. Zistíme si, čo je dvojnásobok jednotky. Budeme sa 4 krát vracať na riadok 5. Takže do zásobníka volaní vložíme 5. Vytvoríme si dočasný frame s premennou x a začíname s jednotkou. To je hodnota argumentu volanej funkcie. Ideme do tela. 1 krát 2 sú 2. Máme výsledok. Zničíme náš frame, už ho nepotrebujeme. S výsledkom 2 sa vraciame na riadok 5. Takže výsledkom volania tejto funkcie je dvojka. Teraz voláme túto funkciu double a argument je dvojka. Myslíme na zadné vrátka 5. Vytvárame si nový frame s premennou x a argument bola dvojka. Primitívna číselná hodnota 2. Sme v tele, 2 krát 2 je 4. Vyhadzujeme našich pomocníkov, ničíme frame a s tou štvorkou sa vraciame na riadok 5. Vyberáme 5 zo zásobníka, takže výsledkom volania tejto funkcie je štvorka. Teraz ideme volať túto funkciu s argumentom 4. Takže miesto tohoto všetkého tu máme štvorku. Double 4. Chceme sa vrátiť na 5. Do zásobníka volaní dáme 5 po tretíkrát. Po tretíkrát vytvárame aj frame s premennou x a vkladáme do toho, tu nám vrátila dvojka, po prvýkrát, druhýkrát dvojka. Nie. Táto prvá funkcia nám vrátila dvojku a táto nám už vrátila štvorku, takže x je momentálne štvorka. Tak.
sme v tele funkcie, 4x2 je 8. Vraciame 8, ničíme frame, vyberáme riadok zo zásobníka. Takže 2, 4, 8. Takže opäť voláme double a hodnotou toho vnútrajšku je 8. Double, argument 8. Chceme sa vrátiť na 5. 5 vložíme do zásobníka volaní. Vytvárame frame, premen na x. Hodnotou je číslo 8. Sme v tele funkcie, 8x2 je 16. Ničíme frame, vybieráme 5 zo zásobníka volaní a logujeme ten výsledok, čo je 16. 2, 4, 8, 16. Druhý level je za nami. Level 3. Vytvárame, deklarujeme premennú int. Názov napovedá, že to bude inkrementácia, zvyšovanie hodnoty. Začíname funkciou. Vytvor funkciu. Definícia začína na riadku 1. Vytvárame premennú inkrementácie. Inkrementácia, zvyšovanie hodnotou je referencia na tú funkciu. Telo funkcie nás pri deklarácii nezaujíma. Ideme až na riadok 5, kde budeme 4-krát volať tú istú funkciu. Začíname znútra, voláme funkciu inkrementuj s argumentom 1. Stále sa budeme vracať na riadok 5, a to až 4-krát. Takže do zásobníka volaní si uložíme 5. Pri volaní funkcie sa vždy vytvára frame, tento raz tam bude vždy premen na x. Začíname s jednotkou, argument je 1. A ideme vykonávať telo tej funkcie. Tento raz tu máme až dva riadky kódu. Najskôr do konzoly vytlačíme aktuálnu hodnotu tej premennej x. A tá aktuálna hodnota je 1. Takže log 1. To je celkom výhodné. Aspoň tu budeme mať tie dočasné výsledky. Škoda, že si nemôžeme tieto výsledky ukladať aj pri iných programoch. Bolo by to pohodlnejšie. Prechádzame na riadok 3. 1 plus 1 je 2. Chceme vrátiť dvojku, takže už nepotrebujeme tento frame, ničíme ho. Tú dvojku chceme vrátiť na riadok 5. Riadok 5 vyberáme zo zásobníka volaní. Takže táto vnútorná funkcia nám vrátila dvojku. Miesto tohoto zvýrazneného si teraz môžeme predstaviť, že je tam číslo 2. Takže voláme opäť tú istú funkciu s argumentom 2. Chceme sa vrátiť domov na 5. Do zásobníka volaní dáme 5. Vytvárame si nový frame s premennou x. A hodnotou tej premennej je už 2. To nám vrátilo prvé volanie funkcie inkrementuj. Teraz sme v tele funkcie, tú dvojku si dáme do konzoly, vytlačiť, takže log dvojku. Ideme na riadok 3, takže vrátime hodnotu 2 plus 1, čiže 3. Frame už nepotrebujeme na žiadne výpočty, tak ho ničíme. A ten výsledok 3. Vraciame na riadok 5, 5 vyberáme zo zásobníka. Takže vrátili sme 3. Sme na tejto tretej funkcii,
Takže miesto tohoto máme argument 3. Takže po tretíkrát voláme funkciu incrementuj, tentokrát s argumentom 3. Do zásobníka volaní si vložíme 5, vytvoríme si nový frame, premenná x a hodnotou je 3. Tu trojku na riadku 2 vytlačíme do konzoly, takže log 3. Riadok 3, zvyšujeme hodnotu premennej x o 1, 3 plus 1 je 4. Túto hodnotu chceme vrátiť. Toto už nepotrebujeme na žiadne výpočty, ničíme frame a tú štvorku chceme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme zo zásobníka volaní. A naposledy voláme funkciu inc, teraz miesto tohto všetkého máme, myslím, že štvorku. Takže voláme funkciu, návratový riadok si dáme do toho zásobníka, 5. Vytvárame si nový frame, to sa deje pri každom volaní funkcie, premenná x a máme primitívnu hodnotu 4. Túto hodnotu 4 na riadku 2 vytlačíme do konzoly, takže log 4. Na riadku 3 vrátime hodnotu 4 plus 1, čo je 5. Očasný frame ničíme. Tu 5 vrátime na riadok 5. 5 vyberáme zo zásobníka volaní a koniec.